Teória veľkého tresku patrí medzi jeden z divácky najobľúbenejších sitcomov. Jeho humor dokáže divákov rozosmiať, aj keď ho už pozerajú po niekoľkýkrát. Všimli si ale pozorné oči fanúšikov aj viacero dier a nelogických momentov, ktoré tvorcovia v priebehu 12 rokov vysielania seriálu omylom do deja zakomponovali? Tu je niekoľko z nich. Sheldon má svoje miesto snáď všade, okrem jedálne. Sheldon musel sedieť vždy na tom istom kraji gauča, dokonca mal presne vyhradené miesto aj u Penny, alebo vo väzenskej cele, kam sa v jednej časti dostal. Prečo ale bola táto jeho striktnosť narušená v práci? Konkrétne v jedálni, kde si nemal problém sadnúť si kamkoľvek a nezamýšľal sa nad tým, ktoré miesto je vhodné a patrí mu. Do Švajčiarska mohli ísť všetci traja spoločne. V 15. časti 3. série sa postava Leonarda ocitla v nepríjemnej situácii. Mal ísť na exkurziu do CERNu vo Švajčiarsku, no a mohol so sebou vziať aj jednu osobu navyše. Samozrejme, vybral si Penny, no Sheldon chcel ísť pochopiteľne tiež. Celá epizóda je založená na hádkach a dohadoch, koho si Leonard vyberie ako svoju plus jednotku. Nikomu ale nenapadla možnosť, že by si Sheldon letenku a ubytovanie zaplatil sám. A išli by všetci traja spoločne. Napokon peniaze na to mal a nič, čo by mu v tom bránilo, spomenuté v epizóde nebolo. Zvláštne Sheldonové alergie. Na začiatku seriálu sa dozvedáme, že Sheldon má alergiu na mačky a trpí astmou. Neskôr sa to ale obráti a astmu nemá on, ale Leonard. Záhadne tiež zmizne aj jeho alergia na mačky v momente, keď si ich hneď niekoľko zaobstará. Howard nemôže byť astronautom. Ďalšia nelogická zápletka, na ktorú upozornili viacerí diváci, je o Howardovi a jeho vesmírnej misii, ktorej sa zúčastnil. Howard by totiž nebol vhodným adeptom na pobyt vo vesmíre. A to ani zďaleka. Dôvodom sú jeho alergie, problémy so srdcom či astma. Pri Howardovi ešte chvíľu zostaneme. Ako určite viete, študoval na MIT, kvôli čomu sa neraz stal terčom Sheldonových vtipov. Jeho štúdium malo trvať 6 rokov, pričom výučba na MIT prebieha v Bostone. Tu ale nastáva nelogickosť toho všetkého. Howard podľa svojich slov stále žil so svojou mamou, ktorá dokonca nezniesla myšlienku, že by sa od nej odsťahoval. Zle znášala aj to krátke obdobie, kedy letel do vesmíru. Prečo teda tvorcovia nikdy nespomenuli tých 6 rokov, ktoré strávil mimo svojho domova počas štúdia na MIT? Ako sa ten výťah teda pokazil? Jedným z najväčších highlightov samotnej záverečnej série Teórie veľkého tresku bol funkčný výťah. Prečo ale celé roky nefungoval? A ako sa vlastne pokazil? Dôvodov bolo spomenutých hneď niekoľko. Od prvej série vidíme, že výťah nejde, no prvé vysvetlenie prichádza až neskôr. Podľa neho môže za pokazený výťah práve Leonard a jeho experiment. V prvej sérii ale bolo spomenuté, že výťah nefungoval už roky predtým, a to celkom časovo nesedí so spomínanou príčinou. Howard sa kedysi sám navyše neskôr pokúšal zistiť, ako sa výťah pokazil. A to aj napriek tomu, že podľa prvej teórie bol sám pri tom. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like a odber a sledujte nás aj na budúce. Buďte smart, buďte interes.